Chcem sa obklopiť zvieratami. Chcel som sa obklopiť zvieratami, pretože to ťa nikdy nesklame. To ťa nikdy nesklame, on ťa nikdy nezradí. Pes ti proste zlomí srdce len raz, chápeš? Ti jebe. Mal by som len pár kamarátov, naozaj pár dobrých kamarátov, ktorých mám, ktorým verím, a veľa zvierat by som chcel mať, to jeba. Raz budem mať veľa zvierat. Budem mať doma veľa zvierat. Hejho. A všetci sa budú mať radi. Aj Rys sa bude mať rád. S mačkou. Alebo tak. S obsom. Píče. Kočkopír. Filip, čau. Ale prd, bolo to zlaté. Pekné zviera. Pekné zviera. Celkom mám rád zvieratá. Úplne mi to jedno, aké. Jak osloviť holku? Kde? Kde by si musel osloviť, kámoško? Povedz mi. Kde by si musel osloviť? Napríklad v obchode je to veľmi jednoduché. V obchode je to veľmi jednoduché. Úplne. V obchode, dajme tomu, si v obchode, vidíš ho 5 metrov od teba je, pozerá si nejaké veci. Prídeš za ňou, počkaj, Paťo, dík za dve. Vako veverica lietava je topka D. To čo je, Paťo? Vako veverica lietava, môžeš mi nejaký link ukázať? Pošli mi ho do chatu, ak môžeš. Paťo, dík za dve. V obchode je to veľmi jednoduché. V obchode je to veľmi jednoduché, ako osloviť babu. Vyberáš si nejaké oblečenie, kľudne zoberieš ženskú vec. Zoberieš nejaké tričko. Pricupitáš k nej, že slečna, prosím ťa, môžem ťa poprosiť, mám sestru a vôbec neviem, má narodeniny, bude mať narodky a vôbec neviem, veľkosť trička alebo tak, je približne ako ty takéj postavy, čo to je, ja som z toho úplný kokot, vieš, neviem jej kúpiť oblečenie, ale viem, že to, tento sveter minule hovoril, že sa jej páčil a blá blá blá, chápeš, to je otvarák takzvaný, ty mu otvoríš, konverzácia, pokiaľ tam nepríde za ňou, že vieš, roztrhaný špinavý jak frajer, tak myslím, že nič nepokazíš, že neodmietneš, neodmietne ťa. To už je easy. To už je potom easy. Keď takto si ho nadviažeš na konverzáciu. Ti jebe? To je easy. 2000 IQ, kámo. Prídeš za ňou s nejakým ženským oblečením, že nech ti poradí. Nemôžeš povedať, že poraď mi pre frajerku. Poraď mi pre sestru. Aj keď žiadno možno nemáš. Maj píči, ona o tom nevie. OK, len sa potom neprekecni. Len sa potom neprekecni, keby si ho náhodou zobral na rande. A ona sa ťa opýta, že ja sestra sa ak volá, vieš, za 2 hodiny. Sestra sa ak volá. A ja, že jaká sestra, ja ho nemám. Puuu! Bang, si píči. Kámo, zlyhal si. To je proste... Keď začneš debatu so ženou klamstvom, tak si dávaj bacha potom na to. Musíš si to pamätať. Musíš to pamätať, čo si jej povedal, pretože to je proste brechácka po tenkom lade. Je to tak. Je to tak, bro? Je to tak. Sám som to vyskúšal s tým oblečením. Ja som mal na to knihu, chalaň. Ja som čítal takéto knihy. Som vám už hovoril o tom. Čítal som také knihy. Naozaj, takéto o reči tela, o rozprávaní so ženami a blá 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 také veci. A v tej knihe to bolo po piči napísané. Serus mob. Ja ti dám mob. Marcel, ahoj. Tyrak, nazdar. Mačko, my ideme za chvíľku do školy na lyžiarsky do Tatranskej Lomnice. Teším sa, kokot. Asi nebudem týždeň na tvojich streamoch. Nevadí, doukesko, to si uži. To je jebal. Ja som bol na lyžiarskom. Pamätám si to. To bola jebička, tiež, to si uži, šéfo. Rekon, one sec. Nazdar, bro. Sed. Sorry. Paťo, dík za dve. Pozriem to, OK? Ako osloviť ženu cez Facebook, Instagram? To je ťažšie. To je ťažšie, kamoško. Ženu osloviť cez Instagram alebo cez Facebook je aspoň pre mňa veľmi, veľmi ťažké, pretože nemusí ti zrovna vždy odpísať, vieš? O mnoho ľahšie je ženu osloviť a pre mňa je to, aspoň pre mňa je to ľahšie osloviť normálne, pretože viem, že zapôsobím, že môžem lepšie zapôsobiť, vieš? Rečou tela, pičovinem, jak sa vyjadruješ, jak sa s ňou rozprávaš, pozerá sa aj do očí, počúvaš ju, blablabla, pripísanie je to iné. Pripísanie je to ťažké, ale napríklad moju bývalú som prvýkrát zbadal vo výťahu a oslovil som ho. A vypýtal som ho z práce. Mal som piči, zapáčila sa mi, tak som išiel do toho. A išiel som tam úplne pre nejakú inú vec. A zbadal som ho vo výťahu a hovorím, že ty kokot, že ty si kto, to bolo piči. A ona už sa začala len smiať z toho, jak som sa na ňu pozrel, vieš? Jak som sa na ňu pozrel a ona sa už len z toho začala smiať. Grizzlakovi, ahoj. Serus, kopačka, Maťo. Prečo kopačka? Figovač. Prečo kopačka? Ahojte, chalani. Rok, nazdar. Guny, 1313, nazdar. Pomená tie inzeráty. Na aké inzeráty, bro? Haló, niečo mi ušlo? Na aké inzeráty? Počkaj, tu je nejaké video, chcem vidieť to. 1, 2, 3 o'clock, 4 o'clock, rock. To je myš? To čo je? Veveričky ako domáce zvieratka. Koľko ich je? Jejo, aké oči to má. Koľko ich je? Čiže, aj to by som chcel. To má krídla, či čo to ste videli? To čo bolo? To sú nie asi také obyčajné veveričky, však aha, to má... Ukáž, skoč. To je halus. Jebe, aký koberec. Aladín. Normálne lietajúci Aladín, chlapci. To je halus. Pekné zviera. Zdravím, Macej.
Kubajsku, ahoj. Takže na toto si ulietáš, hej Paťo, na takýchto zvieratách si ulietáš? Na takýchto zvieratách si ulietáš? A to je milé, je to pekné, to mi to páči. Vyzerá to ako myš, ale je pekné, zlaté. Čo? Starec, nejebe ti, lebo ja som presne aký, že by som chcel útulok a mať všetky zvieratá. Ja neviem, ja mám strašne na zvieratá, bro. Strašne mám na zvieratá. Eso. Aladín, no, Paťo, však to je Aladín, videl si lietajúci koberec. Oni majú lietajúci koberec normálne. Tuto. To je super. Pekné zviera. Pekné. Povedz príhodu z balenia. Príhodu z balenia? Ako príhodu si to z balenia, bro? To je bývalé, čo hovoril? Neboj sa, že tu nie som, ale hrá Vouko. Pohodička to bude. Veľa šťastia, bro. Veľa šťastia. Pohoda. Nie, nič. Kde má nos? Zajímavé zviera, to som ešte nevidel. Takúto veveričku. Taký netopier. Myšiacký netopier. Ahoj pekný chlapec, čo tá parokňa? Filip, nič, povedal som, že dnes budem streamovať nej, v tej parokni. Takže pohoda. Ivo, ja by som ťa rád videl na streame, ale nemôžu... Aha, tam zaspal pri jedle. S touto myškou mám veľmi veľa spoločného, že zaspal normálne pri jedle. To je super, že zobudí sa hneď môže jesť, vieš? Urob knihu o balení. Á, Skorpión, na takej úrovni nie som. Aby som o tom písal knihy, bro. Hello, my boy. Mickey Style, nazdar. Hello, hello. To je halúzka. Pekné zviera. Bývala o tom, čím sa živíš? Nie, mám, nie som s ňou v kontakte absolútne. Nepísal som si s ňou tak pol roka. Vôbec neviem, čo robí, kde, čo, vôbec. Kamoško, neviem. Maťo, aké cviky dávaš na hrudník? Chcel by som sa niečím inšpirovať. Rok, my to furt meníme, ale tak základ je bench určite, tlaky, či dole hlavou, alebo na šikmej hlavou, na rovnej lavičke, potom rozpašky, to isté, či dole hlavou, či na šikmej lavičke, alebo na rovnej, potom nejaký pec deck, to je ten stroj taký, potom tlaky, všelijaké cviky, veľa cvikov robíme, samozrejme, že kladky, sťahovačky, no naozaj veľa cvikov robíme, možno aj takých 20 cvikov, ale nie, každý tréning máme iný ten cvik, ale je fakt možno aj 20 cvikov na cecky točíme dokola. Fakt. Pullover je super cvik na cecky. Veľa dobrých cvikov je, bro. Naozaj. Veľa. To už si môžeš len vybrať a poskladať. Ako sa mám chovať k babe? Mám byť milý? No však jasne, že hej. To si ani nevieš, ak si to cenia. Čenkuj ti, chlopaku, za tvojho saba. Co kurva? Počkaj, ty si rozmýšľal nad tým niekedy, že by sa zle správal k ženám? To nemyslíš vážne, dúfam. Tu dúfam, nemyslíš vážne, vždy daj do toho čo najviac, úplne, aspoň ja to tak robím. Kix Fitness, ďakujem za tvoj sub, vítaj Cukeru, nebudete na systému, svárem, ukážem sa, bojím tu, mám bojím, ďakujem. Som ti žasný za tvoj sub, a kurva, ľažím si ho, ďakujem, bojím, skáňujem sa ošetko, blázna. Šéfko, díka, vítam v rodine, ďakujem. Robil si nejaký šport, kyblik robil som 3 roky tajský, potom cca rok som robil zápasenie, také ako MMA-ko, na zemi niečo. A potom som začal cvičiť. Ale 4 roky som sa venoval bojovým umeniam. Dá sa povedať 4, no. 3 roky naozaj veľmi aktívne. Naozaj veľmi aktívne 3 roky. Ešte cvičíš? Nazar, ešte cvičíš? Zákon ulice, snažím sa. Snažím sa ešte cvičiť, bro, aj keď viem, že to nevyzerá, ale snažím sa. Počkajte, idem pozrieť, nemám tu žiadny link, idem pozrieť, či tu mám niečo dobité, ale asi nie. Neodpísal mi, takže asi tu nemám nič dobité, pretože to je ruská stránka a oni majú v Rusku Vianoce. Prosím pekne, som sa dozvedel, takže asi by tam nedobil nič. Nič. Ale možno niečo môžem predať. Aha. To je dosť. Dosť veľká záležitosť. Dáš? Aha. OK. 77, ideme z toho spraviť 200. Veríte mi, že z toho spravím 200? Spravím z toho 200. Hej, spravím. Hneď touto krabičkou. Bang. Čau, opica. Hello, si potrebujem mango. Dobre, idem na to kliknúť. Počkaj. To hello si tu uložím, som zvedavý, ale nezasmejem sa na tom. Ti hovorím, že sa nezasmejem na tom hello, určite nie. Som zarobil hneď. Veľmi pekne. Zarábač, dvojsekundový zarábač. Plešinkáč, Maťo, za 1500 sabov si kúp toho papagaja. Za 1500 sabov sme ukazovali, čo budem robiť. Za 1500 sabov, chalani, videli ste to včera. Za 1500 sabov, čo bude. Nechám sa tak ostrihať, videl si jak. Čau, gorila, Matej, Pepe, nahoj, Serus, Maťko, Zajviček, hello. Ale kúkam,
Okom do chatu. Dobre, Kubiku. Dobre, som rád, že si v strehu. Som rád, že si v strehu, šéfo. Kedy nový emote? Ešte môžem dva pridať. Dva môžem pridať. Chcete mi to emot? Chcete tento emot? Tento emot tam môžem dať a ešte môžem potom jeden pridať, chalani. Tak neviem, šetrím tie sloty na nejaký popičí emot. A tak nejaký kľudne potom vymažem nejaký starý, ktorý sa vám nebude páčiť. A co obočí? To je pravda, no. Za 1500 som si mal aj obočie oholiť. Tak ako kľudne si oholím za 1500 aj obočie. Viem, že to tak ľahko chlapci nedáme, takže viem, kľudne si oholím za 1500 aj obočie a hneď tak sa nechám vyholiť, mám píči. Čo by som kurva pre vás neurobil? Mango, aby si nezabudol na ten sapko za 1500. Nezabudnem, kamoško, nezabudnem. To vieš, že také veci plním. A je tu, dúfam, že tu je ten chlap. Ja musím napísať na Instagrame. On mi písal ešte veľmi, veľmi dávno, že má nejaké staré auto, ktoré hen tak dymí. Stavíš sa, že nedáme? Nechápem. No ako, je to kopa. Je to fakt kopa, bro. Je to kopa. Viem, že teraz mám 1300, ale tých 300 je darovaných. Cca tých 300, takže bude takých 1000. Tak neviem. Obočí, ne. Deadlock. Som rád, že si ma zastávaš, bro. To je milé. Hlavo je nazdar. Ahoj, aký je dnes program? Hlavo je, pôjdem hrať San Andreas. Aha, Dragon Lord. Pôjdem hrať San Andreas a potom si dám CS-ko, isto. Nehral som dlho CS-ko, takže CS-ko si zahrám dnes určite. Až tom dve hry.